Chtěl bych se vás zeptat, s jakými potížemi jste poprvé přišla na našu kliniku? No ja som k vám prišla kvôli tomu, že som mala veľmi často migrény hlavy. Boli spojené s vracaním a niekoľkohodinové bolesti, na ktoré mi zabrali až tabletky a keď som si na chvíľku oddychla, pospať si. No a pri starostlivosti o deti to bolo dosť náročné, takže som skúsila fakt všetko možné snáď a vy ste boli moja posledná šanca. Predtým, ako by som mala začať brať lieky každý deň preventívne od neurologa, tak som sa rozhodla, že idem k vám a našťastie to pomohlo. A jak dlouho jste měla ty potíže? Asi 9 rokov. 9 rokov. Začali mi po prvom pôrode, kedy sa mi narodila dcéra. A dlho som s tým bojovala, nevedela som to nejako vyriešiť. Aj som chodila pravidelne každé 2 týždne na masáž, na fyzioterapiu. Nič nezabralo. A teraz sa mi narodil druhý syn pred 2 rokmi a odvtedy zase boli tie migrény ešte silnejšie. No a teraz až toto mi pomohlo. Jasně, super. A kolikrát takhle do týdně nebo do měsíce ty bolesti se opakovaly? No bývalo to aj 2-krát do týždňa niekedy. Niekedy som sa zobudila, vyslovene, že ráno som sa zobudila už s bolesťou. A niekedy to začalo samo od seba, že ani nebolo zlé počasie, ani nejaký iný dôvod na to nebol. No. Jasně. A od té doby, od té první korekce, už se ty potíže neopakovaly, nebo jak byste to popsala, to zlepšení? No bolo to veľmi zaujímavé, pretože po tej korekcii ma bolel veľmi ten krk, ako bolo to veľmi bolestivé, kým sa to dalo dokopy, aj som to udržiavala v teple, chodila som do infrasauny a tým sa to zlepšovalo, ale proste migréna s vracaním neprišla ani raz. Boli iba občas také trošku, že bolesť hlavy, ale to je fakt, že už nič oproti tomu. To je také bežné, čo asi každý občas zažije. Ale migréna už nebola. Migréna už nebola. Ani tá stuhnutosť, že by ma ťahalo, to som už nezažila odvtedy. Takže super. Super, tak vám gratulujeme, držím vám palce. Ja vám ďakujem veľmi pekne. My vám taky děkujeme za váš názor. Ďakujem.